Ervin, pre pána, ty keď tvoríš, ty nikoho nevnímaš. Niekedy si pripadám ako duch. No, kúpila som jogurt, je v chladničke. Daj si. Čučo riedkový máš rád. Počúvaj, niečo ti poviem. Ber to ako dobrú radu od svojej mladšej sestry. Ervinko, prosím ťa, najdi si nejakú poriadnu robotu. Ja viem, že rád tvoríš, že rád píšeš, ale povedz mi, prosím ťa, kto už dnes číta knihy? Kto? Ešte možno tak nejaké bestsellery. Ale píšeš ty bestsellery? Tých pár kníh, čo si v minulosti napísal, tie už dávno zapadli prachom. No, ja nehovorím, že píšeš zle, že nemáš talent. Máš? Máš, určite máš. A preto si nájdi robotu. No to isté by ti povedala naša mama. Ver tomu. Ja viem, že už nie si najmladší. No ale tak nejakého vrátnika by si hádam zvládol, nie? Alebo SBS-kara. To je robotička ako lusk. 500 eur berú. A máš ty za to svoje ťukanie 500 eur? Ervin, počúvaš ma? No nič. Urobila som ti nákup. Máš ho v chladničke.
Tak, nepreháňaj to s tou tvorbou. A porozmýšľaj nad tým, čo som ti povedala. Dobre? No, maj sa. Dobrý obed. Máte to všetko teplé, do ruchu. Dobrá. Zeleninové risotto. Môže byť. Mama vás pozdravuje. Vravala, nech sa opýtam, ako sa máte. Či ešte píšete. Tá kniha, čo ste jej venovali, prečítala ju 6-krát. Veľmi sa jej páčila, až na ten koniec. Nie, že by sa jej nepáčil, len vždy rozplače. A ja som ju čítala. Škoda, že som rozišli. Ten muž, tá hlavná postava románu, odišiel od tej ženy. Už ani neviem, ako sa volali. Úplne ako môj otec od mami. Asi preto vždy plače. Moja mama si myslí, že tá kniha je o nej. Dovi.
Nech sa páči. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Dobrý deň, pán Bystrík. Váš preukaz, prosím. Ďakujem. Máte doma dve knihy. Predložím vám ich, dobre? Idete si niečo požičiavať? Tak nech sa páči. Máte toho veľa, pán Bystrík. Chvíľočku, dnes to nahodím. Už to máte. Nech sa páči. A toto mi podpíšte, prosím. Ďakujem. Dovidenia, pán Bystrík. Skoro. Ak by bolo malo tieto dve, môžem ešte skočiť kúpiť. Čo porábaš? Píšeš. Prosím ťa, robíš ty cez deň aj niečo iné okrem toho?
Ďubania. Hoď do mňa vybetko a dva poháre. Mal by si chodiť viacej von medzi kamarátov, veď takto tu stivieš. Jaj, Erwin, celý deň zavretý v byte medzi knihami. To je nejaký život. No ako chceš niečo dobre napísať, keď nevylezieš von? Keď život je tam, vonku, medzi ľuďmi a nie tu. Kniha, kniha, same knihy. No, hlavne si myslím, že ak chceš napísať niečo o ozajstnom živote, mal by si si nájsť nejakú babu. Sex je dobrá vec. Rozpieva zdraví. To tvrdia aj odborníci, naozaj. Tak, na zdravie. Nech nám padne na užitok. Vieš, taká baba. Tá ti tak osladí život, že až. Poznáš Fera, nie? Poznáš. Trikrát ženatý aj rozvedený, 8 detí siekma. A ten, keď začne vyprávať, čo zažil, panečku, to je minimálne na 4 romány, minimálne. Však bol aj base. No, tie svine babského udali, že neplatí alimenty. No, uznaj. Ale to nevravím, preto, aby si to zažil aj ty, že aby si išiel do basy. Pre pána Erwinko to nie. Veď s kým by som si potom vypil, nie? Na zdravie. Dobre, Vinko, čo povieš? Som rád, že ty, rovnako ako ja, piješ zásadne len červené. V tom sa zhodneme. No, aspoň niečom. Keď už nechceš dať na moje rady. Vieš, mať babu, to je dobrá vec. Ale na čo nejaké deti? A pre koho? To zase až takto to nemyslím. No ale ináč mu to myslím. Vieš, Erwin, nebudeš mi veriť, ale aj mňa to dobehlo. Čumíš, čo? Normálne som do toho praskol. Ja blázon som sa zabuchol. Chápeš? Respektuje, zabuchol som sa ako blázon. No nie, že by som strátil zdravý úsudok ako nejaký puberťák. To nie. No čo ti poviem? Máva to so mnou poriadne. A presne viem, čo sa chceš spýtať ako prvé. Či je pekná. Erwin! Kočka! Vek 28. Postava. Nenormálna kosť. Ksicht. Babika. A postelie. Uaj. Dávaj mi ešte. Vravím si. Oskar. Si dobrý, že si zbral takú kosť. A čo vlastne teraz píšeš? Čo? Čo? A Erwin, ty si veľký znalec života. Ty hej. Veľký spisovateľ. Aj keď nechodíš von, čo je pravda, je pravda. Nie, neusmievaj sa. Myslím to vážne. Len ty kokoti to ešte nevedia. No nevedia doceniť tvoj talent. No áno, áno, netvár sa. Ty zasraný vydavateľa. Bojovať takto zúfalo o vydanie jednej perfektnej knihy. Podotýkam, perfektnej. Veď to je hanba, Erwin. To je hanba. Kde sme? Ja som čítal tvoju prvú knihu. A fakt, môžem ti povedať, s čistým srdcom a čistou hlavou prečítal som ju až do konca.
A ty dobre vieš, že ja nečítam. Dobre to vieš. Ja čítam iba návody. Ako opraviť motor na kosačke, alebo nejaký robot do kuchyne, ako sa to namontuje, montuje. To je môj. Ale tvoju knihu som čítal a bola to bomba. Skoro som plakal na konci. No a preto ti vrajím, že si to kokoti, čo nevedia, čo je dobrá kniha. Ale ešte. Ja sa idem vyšťať. Erwin, ty budeš slabý, ja tomu verím. Možno až po smrti, ale nie. Nie, robím si srandu. Erwin, ty si fakt perfekt. Nie, naozaj, nekeca. Aj tá tvoja kostička je perfektná. Pravím si, Oskar, si dobrý, si kanon. A vieš, aké má kozly? Nie, naozaj, je super. Hlavne to síce nemá nič moc, vieš, nejaké také filozofovanie, to ona na to není. To skôr ja som taký mysliaci typ. Ale ináč, celkovo, Erwin, poznáš ma. Veď ja by som si s nejakou zrúdou nezačal. Veď ma poznáš. Ináč, volá som Simona. Moja Simonka. Čuťuli, mučuli. A vieš, čo robí? Vieš, čo robí? Neobajneš. Tipni si. Montuje motory. V automobilke. Motory. To je čo, kurva? Veď tu by trtkal každý.
Dobrý deň, pán Bystrík, vítajte. Mám tu pre vás niečo špeciálne. Určite si vyberiete. Toto je o žene, čo má rakovinu. Zápas so smrťou. Veľmi smutný príbeh. A toto je politický thriller. Napätie od začiatku do konca. Vynikajúce. A tu je niečo romantické. Tiež od začiatku do konca. A máme aj nového Murakamiho. Viem, že je to váš obľúbený. Berte, lebo sa rýchlo míňa. A toto je pomerne neznáma francúzska autorka, ale píše fantasticky. Získala už aj nejaké ceny. Tak čo, beriete? Výborne, poďte, napíšeme to. Dobrý, čakám na vás. Obed. Mama vám odkazuje, aby ste jej poslali peniaze za obedy. 5 obedov ste mali. Mama vám odkazuje, že za 4 eurá sa nikde nenajete. Mama vraví, že vám chce aj naďalej variť a pomáhať. Lebo vraj, z vašich honorárov by ste si nemohli dovoliť stravovať sa v reštaurácii. A ešte mama povedala, že vám aj uprace, ak budete chcieť. Umyť okná. A tak. Dobre. Dovi.
Mama vraví, že vám chce aj naďalej variť a pomáhať. Lebo vraj, z vašich honorárov by ste si nemohli dovoliť stravovať sa v reštaurácii. A ďalej mama povedala, že vám aj uprace, ak budete chcieť. Umyť okná a tak. Dobre? Neuveriteľné. Pozrite sa, vidíte to? To je neuveriteľné. Ja som to vravel. Proste neuveriteľné. To sú veci neuveriteľné.
Dobrý deň, No konečne si tu, všetci už na teba čakajú. Ale mohol si si dať lepšiu košeľu. Ja aj vy umelci, jedna, aby sa o vás starala. Ervinko, môj zlatý, ty si to dokázal, si úspešný spisovateľ. Ja som na teba taká pyšná. A možno budeš aj slavný. Ervin! No choď, choď, choď. Bež. Áno, náš milý autor je už medzi nami. Dámy a páni, pán Ervin Bystrík. Majstre, poďte sem k nám dopredu a povedzte nám niečo. Dobrý deň, máte slovo. Thank you.